nadchádzajúcej zimy sa už tradične naša a zahraničná nábytkárska elita schádza v Nitre na 25. medzinárodnom veľtrhu nábytku, bytových doplnkov, dizajnu a architektúry v nitrianskom výstavisku Agrokomplex v dňoch 10. až 15. marca 2015. Agrokomplex výstavníctvo Nitra vás srdečne pozýva na nábytkársky veľtrh aj prostredníctvom vedúcej obchodnej skupiny inžinierky Jarmily Lukáčovej. Dovolte mi pozvať vás na 25. ročník Medzinárodného veľtrhu nábytku, bytových doplnkov, dizajnu a architektúry. Veľtrh, nábytok a bývanie 2015, ktorý sa každoročne koná v marci na výstavisku Agrokomplex v Nitre. Aj v tomto roku sa vám predstavia vystavovatelia zo Slovenska, Čiech, Maďarska, Poľska, Rakúska, Nemecka, Číny, Pakistanu a ďalších krajín. Aj v tomto roku dúfame, že veľtrh navštíví viac ako 60 000 návštevníkov. Že teda príde ku konfrontácii ponuky a dopytu. Že tento veľtrh bude úspešný pre našich vystavovateľov a rovnako si na ňom prídu na svoje aj naši návštevníci. Agrokomplex, výstavníctvo Nitra, štátny podnik. Vaše výstavisko.